4 základné prvky výkonnostného riadenia ľudí, bez nich sa vám riadenie tímu rozpadne ako domček z karát. Ak ich však budete dôsledne uplatňovať, váš tím dosiahne vysoký výkon a stabilné výsledky. Nie je to žiadna jadrová fyzika, stačí poznať jednotlivé kroky a byť disciplinovaný v ich dodržiavaní. Volám sa Emil Čižinský a už roky sa venujem personálnym konzultáciám, vzdelávaniu a coachingu. Pomáham firmám s náborom, výberom ľudí, personálnym auditom, nastavením efektívnej komunikácie a vzdelávaním v oblastiach manažmentu a obchodných zručností. Ak sa vám v biznise niečo zadrháva, môžem vám pomôcť coachingom. Vítam vás v mojom videokurze, v ktorom sa budeme venovať 4 základným prvkom výkonnostného riadenia ľudí. Tento kurz je určený podnikateľom, manažérom a vedúcim pracovníkom, ktorí chcú zlepšiť spôsob riadenia tímu a lepšie dosahovať výsledky. Nezáleží na tom, či zadávate úlohu jednotlivcovi alebo celému tímu. Tieto 4 prvky vám pomôžu vždy. Kurz obsahuje konkrétne príklady z praxe, aby ste videli, ako tieto princípy fungujú v reálnych situáciách. V kurze nájdete modelové situácie a príklady a vyberte si tie, ktoré najviac odpovedajú vášmu prostrediu a typu ľudí, ktorých riadite. Základné princípy riadenia ľudí sú univerzálne, či už vedete tým v jadrovej elektrárni alebo partiu na stavbe. Rozdiel je len v spôsobe komunikácie, nie v samotnej metodike, ktorú sa to naučíte. Ak tieto princípy začnete uplatňovať už dnes, veľmi rýchlo uvidíte pozitívne zmeny vo svojom tíme. Prečo by ste mali absolvovať tento kurz? Pretože dobré riadenie ľudí nie je len o úlohách a termínoch. Je to základ úspechu firmy. Správne nastavené procesy dokážu zvýšiť produktivitu tímu, minimalizovať chyby a nedorozumenia, zlepšiť celkovú atmosféru v tíme, uľahčiť prácu s riadením výkonu zamestnancov. Ak sa chcete vyhnúť zbytočným problémom, frustrácii zamestnancov a neefektívnemu využívaniu zdrojov, tento kurz vám ukáže ako na to. Kurz obsahuje tieto kapitoly. Prvé, zadanie úlohy. Ako správne formulovať zadanie, aby bolo jasné a pochopiteľné. Po druhé, priebežná kontrola a podpora. Ako priebežne sledovať progres a poskytovať efektívnu podporu. Po tretie, zhodnotenie výkonu, pochvala a ocenenie. Ako hodnotiť prácu zamestnancov a udržiavať ich motiváciu. Po štvrté, rozvoj, ako predchádzať opakovaniu chýb, stagnácii a podporiť rast zamestnancov. A po piate, záver. Ako personálny konzultant pomáham firmám nastaviť procesy riadenia tak, aby zamestnanci podávali kvalitný výkon a zároveň boli motivovaní a angažovaní. Ak vás táto téma zaujíma a budete chcieť individuálne riešenie pre svoju firmu, rád vám s tým pomôžem. Poďme sa teraz pozrieť na 4 základné prvky výkonnostného riadenia ľudí. Vstúpte do videokurzu a spustite si prvú kapitolu.